Rodinný dom si vyžaduje nemalé prevádzkové náklady na energiu. Spôsobov, ako ich znižiť, je veľa, ale možnosti, ako si vybrať menej vhodný spôsob, je ešte viac. Každá domácnosť je totiž jedinečná, preto sa vždy oplatí vopred poradiť s nezávislými odborníkmi a hľadať najlepšie konkrétne riešenie. V rámci projektu Žiť energiou aj tu v Trenčine na výstave Zahradkár naši energetickí špecialisti poskytujú bezplatne informácie v oblasti úspor energie. Vieme, že v rodinných domoch je najnáročnejší a najnákladnejší práve energetický systém, energetická časť. A ako ušetriť, sa všetci záujemcovia môžu dozvedieť práve na stánku Slovenskej inovačnej energetickej agentúry. Špecialisti agentúry vám v prvom rade poradia, ako začať. Zároveň vás upozornia, aké úspory môžete od jednotlivých opatrení očakávať a aké sú výhody i obmedzenia jednotlivých riešení. Nezávislí odborníci tiež vysvetlia, kedy môžete využiť finančnú podporu na opatrenia súvisiace s efektívnym využívaním energie. Priamo na výstave môžete prebrať aj vaše možnosti, ak sa zaujímate o využitie poukážok na inštaláciu kotlov na biomasu, tepelných čerpadiel, solárnych kolektorov a fotovoltických panelov v ďalších kolách projektu Zelená domácnostiam. Pre návštevníkov výstavy sú pripravené i prehľadné brožúry, v ktorých nájdú názorné schémy zapojenia a fungovania jednotlivých systémov na výrobu energie z obnoviteľných zdrojov, návrhy úsporných opatrení, príklady konkrétnych realizácií a výpočty výšky úspor. Bezplatné poradenstvo nájdete v priestoroch výstaviska Expo Center v Trenčíne v hale P7, stánku číslo 17 od stredy do nedele 9. apríla v časoch od 9. do 15. hodiny. Pre všetkých záujemcov, ktorí nemajú možnosť prísť a poradiť sa priamo na výstave, sú konzultanti SIAK k dispozícii v poradenských centrách Žiť energiou v Trenčíne, Bratislave, Košiciach a Banskej Bystrici. Môžu využiť aj bezplatnú telefónnu linku 0800 199 399.